Hoci už pred štvrťfinále sa hovorilo, že séria medzi Martinom a Dubnicou bude vyrovnaná, zrejme málo kto očakával, že sa pretiahne až na 7 zápasov. Potom, čo martinskí hokejisti nevyužili postupový mečbal v piatok na dubnickom ľade, rozhodnutie muselo padnúť v nedeľu na Podhájí. Prvá časť tohto duelu priniesla len priemerný hokej, aj keď miernu prevahu mali domáci hokejisti. Takmer 1500 divákov však v tejto časti gól nevidelo. Očakávalo sa teda, že v druhej časti mužstva pritvrdia a najmä sa čakalo, komu to padne prvému, lebo táto séria sa vyznačovala tým, že kto dal prvý gól, ten zápas aj vyhral. Toto pravidlo zostalo v platnosti aj v rozhodujúcom dueli a bol to domáci Poliaček, ktorý poslal Martin do vedenia a zodvihol zo sedadiel domácich fanúšikov. Krátko na to však bolo opäť všetko na začiatku, keď domáci glosár inkasoval z hokejky Betáka. V záverečnom dejstve tak všetko odštartovalo na novo. Navyše hosťom bola ponúknutá takmer 70-sekundová presilovka od dvoch hráčov. Spartak však z početnej výhody nevyťažil nič a zrejme to sa stalo kľúčovým momentom tohto zápasu. Potvrdilo sa tak opäť znamenie dáš dostaneš a posledná 10-minútovka zápasu patrila domácim hokejistom. Títo najskôr zásluhou Fafráka zvýšili na 2-1. O 2 minúty sa nemýlil Nauš a definitívnu bodku za zápasom a štvrťfinálovou sériou dal domáci kapitán Dierer, ktorý uzavrel gólom do prázdnej brány na 4-1. Dubnica bola neskutočne ťažký super. Treba naozaj povedať, že tým svojim prejavom boli skoro neprekonateľní, hlavne v obranom pásme a samozrejme aj útočníkov tam mali veľmi dobrých. Gólman ich držal, ale my keď sme dali ako aj dneska 4 góly, tak sme vedeli vždycky ten zápas spraviť. To sa vlastne potvrdzilo aj počas celého ročníka, kedy sme dali vždycky viac ako 3 góly, tak sme väčšinou vyhrali. Takže ja som šťastný za mojich kolegov, za celý tým, za celý klub, že sme sa do toho semifinále dostali a teraz ideme ďalej. Rozhodlo naša nevyužitá presilovka 5-3, tam sa to myslím zlomilo. My sme sa dostali troška pod psychický tlak. Tým, že sme nedali gól v tej presilovke, mentálne sme išli troška dole v tom zápase a to bol bod, ktorý rozhodol celý zápas. Zlomilo sa to asi v druhej tretine, kedy sme troška začali panikáriť, kedy sme niekedy si brali na svoje ramena až príliš. Myslím si, že v tej druhej prestávke tam sme si nejaké veci povedali a chalani naozaj sa do tej tretej tretiny vydali odhodlaní, že to musia zrobiť. Už som ako východňar. Tak dali sme šťastný gól spoza bránky, ale išli sme za ním a potom už ďalší veľmi pekný gól a do prázdnej brány sme to trafili, takže asi v tej druhej tretine na konci, kedy sme mali troška menej zry, tak sa to zlomilo, paradoxne. Myslím, že ozdobou boli výkony brankárov určite na obidvoch stranách. Všetky zápasy boli vzácne vyrovnané, aj keď sme tu vždycky dostali gól do prázdnej brány. Ale ja si myslím, že všetci ľudia, ktorí prišli na tých 7 zápasov, môžu byť spokojní a neľutovali, že sem prišli. A séria, keď to mám brať celkovo, tak myslím, že sa zlomila v zápase v nedeľu u nás doma, keď sme v predĺžení mali my presilovku, nedali sme gól, potom mal super presilovku, využili ju. A tam, keby sme odskočili v zápasoch na 3-1, možno by to bolo všetko iné. Takže z toho, keď to mám tak zhrnúť, tak celá tá séria rozhodovali nerovnovážne stavy. A je niečo, čo by ste dnes tým chalanom vyčítali? Nie,
nie ako teraz sme sa rozprávali v kabíne a som im poďakoval. Ukázali, že majú srdiečko, že chcú bojovať a že proste v play-off sa dokážu zomknúť. My sme ale dneska hlavne v tej tretej tretine veľmi chceli. A naozaj tí chalani si povedali, že to musia spraviť a išli sme za tým. Vy ste nám mimo kamery povedali, že vy ste kardiak, tak mňa zaujíma, ako ste vy z vašej pozície prežívali tie chvíle. Tak samozrejme to trenerské povolanie je také náročné v tomto, ale snažím sa to nejako kompenzovať vždycky a nejakými dýchovými cvičeniami. Martinčania teda jeden cieľ splnili a teraz majú pred sebou ďalší. O tom, kto sa stane ich semifinálovým súperom, rozhodne dnešný rozhodujúci zápas medzi Skalicou a Trnavou.